Každý rok v decembri chodieval po našej dedine Dedo Mráz, ktorý rozdával deťom darčeky a kopance. Najprv chodieval sám, ale keď sa dedina rozrástla, pridelil mu starosta aj čerta. S tým však nesúhlasil pán farár a tak Dedovi Mrázovi pridelili ešte aj aniela. Takže keď táto svätá trojica navštívila dom, Dedo Mráz v mene JRD rozdal darčeky, aniel zaspieval koledu v mene pána farára a čert ich potom v mene starostu poslal do horúcich pekiel. Funkciu aniela pridelili Ondrovi, ktorý sa deň predtým vrátil z protialkoholického liečenia. Ale potom to prasklo. Čo sa vlastne stalo? Dedo Mráz a zelený čert ako obvykle po odovzdaní darčekov už v prvej chalupe začali piť. Aniel Ondro sa ich snažil ignorovať a rozprával deťom o Snehulienke. Čo sa ondeš? Veď si daj aj ty, podkušoval ho zelený čert. Vždy lepšie, keď pôjdeš spitý do neba, ako triezvy do pekla. V tretej chalupe to už aniel nevydržal a začal piť s nimi. Pričom stále reval, no a čo? Veď je demokracia. A díval sa pritom na oblohu. V ďalšom dome už ani nebúchali, ale rovno vyvalili dvere. Ivan vysypal darčeky na zem a so slovami kašleme na deti, kde sú ženy, trhol do spálne. Čert Ďuraj, aby bola väčšia sranda, zavelil plyn a hodil do studne ručný granát. Aniel začal medzi tým dobiedzať na susedovie dospievajúcu Valiku, ktorá sa pred ním bežala schovať do už spomínanej studne. Vrcholom všetkého bolo, že si nakoniec poplietli aj domy, takže keď vošli k starostovi, vysvetili mu vodkou celý dom a podpálili mu stodolu, aby ho ochránili pred zlými duchmi. O chvíľu na to vtrhli k zdesenému farárovi, odovzdali mu rad Klementa Gottwalda a zablahoželali mu k úspešnému chovu oviec a rožného statku. Keď pán farár omdlel, zhabal mu aniel v mene Božom omšové víno a všetci traja sa pobrali na námestie, kde ich už čakal primátor mesta, celá dedina, nádherný vianočný stromček a štáb zahraničných filmárov, ktorí natáčali program o ľudových zvykoch na Slovensku. Deti sa hneď vrhli na Ondra. Povedz nám rozprávočku, povedz. Snehulienka sa vyspala s vlkom a mali 7 červených kozliatok a vlk ich všetky zožral, lebo stále blačali ako vy. Zareval aniel a padol. Ale to už Ďuraj vyťahoval ďalšie granáty a dav sa rozprchol preč. Medzitým našiel aniel Ondro jednu zo zakopaných protitankových mín a odletel do neba. Ty zradca! Kričal za ním zelený čert a pokúšal sa ho zostreliť protipancierovou pesťou. Čo dodať? Fotografie našej horiacej dediny s Dedom Mrázom na námestí a čertom v plynovej maske na kostolnej veži obleteli celý svet a dokumentárny film zahraničných filmárov pod názvom Úder prišiel nečakane vyhral prvú cenu na filmovom festivale v Benátkach v kategórii vojnových filmov.